Keď dnes prídete na Handlovské námestie Baníkov, banícku tradíciu na ňom nepripomína nič. Ale nemalo by to tak zostať. Rieši sa to, aby sme na Deň baníkov boli veľmi vyčačkaní, aby sme mali ľuďom čo ukázať. Takže máme tu BNDčku mašinku, máme tu kolektív z nášho baníckeho spolku, Handlovského baníckeho spolku. Máme tu odborníkov, ktorí na tej mašine jazdili, máme odborníkov, ktorí ju opravovali. Takže kompetentných ľudí, ktorí to dajú dohromady, rozoberú, vystriekajú, vyčistíme, dáme naspäť, krásne to natreme, aby sme niečo krásneho mohli baníckeho konečne už vystaviť na námestí. Bude to táto lokomotíva plus dvomi veľkými vozmi 1250 litrovými. Druhé bude vystavený voz, ktorý je tam za nami, kde bola ukončená ťažba hnedého uhlia na bani Handlova. Ten bude vystavený taktiež niekde pri osobitnej škole, máme na to určené miesto. Banská lokomotíva BMD 30 má otváraných v Handlovskej bani mnoho rokov. Sa používala vo viacerých baniach a u nás hlavne dlhé roky. Prišli v nejakých 50 rokoch a doteraz boli funkčné, takže boli to kvalitné stroje. Ako sa na nej jazdilo? Tak boli výkonné a akurát tá dymivosť bola trošku väčšia, no sme sa toho nadýchali po tých prekopoch. Na námestí lokomotíva dymiť nebude. Navyše bude upravená tak, aby nemala žiadne ostré časti, na ktorých by sa mohli napríklad poraniť deti. Postupne budú v meste pribúdať ďalšie banícke stopy. Mesto zafinancovalo troška a nakúpili sme krásne banské artefakty, ktoré postupným spôsobom, nejakým postupnými termínmi chceme vkladať do našej krásnej Handlovej. A už sú na to vybraté priestory, takže postupne v takých etapách budeme tieto artefakty dávať von. Mne keď dneska chlapi z baníckeho spolku vlastne ukázali ten inventár, ktorý my sme teda kúpili za 20 000 eur z rozpočtu mesta Handlova a chlapi to vyberali, tak ja som pocítila takú hrdosť. Niekto povie, že na to železo, ktoré sme kúpili, ale pre nás to nie je len železo a je úplne iné, keď človek na papieri číta, že máme toto, máme lokomotívku, vagónik, máme vlastne takéto kolaje a tak ďalej a je úplne iné, keď prídete a pozriete si to na vlastné oči, že čo to je a čo to pre naše mesto znamená. A ja si veľmi vážim, že tu máme chlapov z Handlovského baníckeho spolku, ktorí teda pracujú na tom, aby sme upravenú, ale takú poviem, že v starom luku s takouto krásnou nostalgickou patinou, aby sme túto malú lokomotívku potom následne predstavili aj obyvateľom a aby nám predstavovala kúsok našej histórie v našej baníckej Handlovej. Malé časti bane sa týmto projektom dostanú, tak ako sa kedysi hovorilo v baníckej kolónii, dole do dediny. Bude to pripomínať dlhoročnú ťažbu v Handlovej a tí, čo sme na nich jazdili, si zaspomíname s radosťou.